Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level chamtivý divoký Max. Nazbieraj väčšiu hodnotu minci ako tvoj dvojník. Ukáž mu, kto tu má mozog. Tak, je dôležité, aby sme mali okuliare, ktoré vidia ďaleko, ale nie cez steny. Prípadne do nekonečna, pretože hracia plocha bude rozdelená na dve časti a aby sme nevideli aj superové mince, čo by nás mohlo zdržovať, a inak by sa mohlo zablokovať pri tej stene. A použijeme aj topánky, ktoré umožňujú pohyb pomocou metódy move. To je tá neblokujúca metóda pohybu. Že hrdina vykonáva aj inú činnosť v priebehu toho, ako sa presúva ku cieľu. V cykle Vajtru si najskôr vytvoríme premennú, do ktorej si uložíme najlepšiu mincu. Zatiaľ tam nie je nič. Na riadku 5 máme premennú maximálny rating, v ktorej je 0. Ten rating budeme zisťovať tak, že si zistíme pomer hodnota mince, vzdialenosť ku minci. Dajme tomu, že by sme mali zlatú mincu, tá má hodnotu 3. Vzdialenosť ku nej by bola 2. Tak rating tejto mince by bol 3 deleno 2, čo je na celá 5. Môžeme mať inú mincu, dajme tomu bronzovú, tá má hodnotu 1 a vzdialenosť k tejto minci môže byť, dajme tomu, 1. Tak rating tejto bronzovej mince by bol 1 deleno 1, 1. Zlatá minca mala rating 1,5, tak je pre nás lepšia táto zlatá minca, tak pôjdeme ku nej, aj keď je o 1 meter ďalej. No a ako nájdeme mincu s najlepším ratingom? Pomocou cyklu while, v ktorom si prejdeme prvky pola minci. To pole minci nájdeme na riadku 7. Takže pokiaľ index mince je menší ako dĺžka pola minci, tak budeme týmto polom prechádzať. Nájdeme si aktuálnu mincu tak, že k nej pristúpime cez tieto hranaté zátvorky, do ktorej dáme index. No a zistíme si rating tej mince. To zistíme tak, že vydelíme jej hodnotu. Hodnotu mince zistíme tak, že použijeme vlastnosť hodnota, ktorú vydelíme vzdialenosťou hrdinu ku tej minci. Teraz tú hodnotu ratingu budeme porovnávať s maximálnym ratingom. Ak rating tej mince, na ktorej momentálne sme, je väčší ako maximálny rating, tak nastanú zmeny. Zmeníme najlepšiu mincu. Najlepšou mincou bude tá minca, na ktorej momentálne sme. No a musíme zmeniť aj maximálny rating, aby sme ďalšie mince už neporovnávali s tým ratingom 0, ale s momentálne najlepším ratingom, ktorý má tá minca. Nesmieme zapomnúť na inkrementáciu, aby sme nevytvorili nekonečnú slučku. Tak zvýšime ten index toho pola o 1. No, na konci budeme teda mať v premennej najlepšia minca
najlepšiu mincu podľa ratingu. Takže ak tú mincu naozaj nájdeme, pretože sa môže stať, že na púšti nie sú momentálne žiadne mince, takže ak tú najlepšiu mincu nájdeme, tak sa presunieme na jej pozíciu. Táto metóda potrebuje objekt, ku ktorému má ísť, a bude to najlepšia minca. A jej pozícia. Odoslať. Naše mince sú tu. Superové mince sú tu. Zatiaľ to vyzerá dobre. Náš algoritmus je Code Combat úspešnejší. Vieš o tom, že programátor na Wall Street môže zarábať $400,000?